Ahoj, vítaj na kanáli Flying Emotions a máme tu video pre Tarasa Povorozníka. Ahoj Tari, takže toto videjko by sme ťa chceli poprosiť, aby si zdieľal náš kanál Flying Emotions. Všetci ľudia, ktorí budú v tomto videu, nie sú nejako ovplyvnení týmto, je to ich vlastný názor, takže budeme radi, ak nás zdieľaš a tak ideme na to. Don't be scared. Ahoj Tari, zdieľaj Flying Emotions, lebo majú dobré videá a strašne pekne skáču. Ahoj Tari, zdieľaj Flying Emotions, lebo si to zaslúžia a sú dobrí. Ahoj Tari, takže ja sa k tomu vyjadrím. Budem rád, ak nám toto video alebo náš kanál celý zdieľneš. Keď som videl tvoje video, reakcia na parkour faily fanúšikov, neviem koľkátka si tam zdieľal jedného chalana, že tam poskytol faily do videa, tak. A ten chalan akože nič moc, ako úprimne si povedzme. A nemohol by si zdieľnúť nás, my ťa podporujeme. Jedno videjko som robil o tebe, Hate od Fans sa volalo, tam som si ťa zastal. Robil som ti pozvánku na Tari Camp, keby si nás zdieľal, boli by sme radi. Ahoj Tari, zdieľaj kanál Flying Emotion, lebo majú dobré videá. Ahoj Tari, zdieľaj kanál Flying Emotion. Jej, super, díky. Čau Tari, zdieľaj kanál Flying Emotion, majú dobré videá. Ahoj Tari, jak sa kúkaš na toto video, tak prosím ťa, jednu vetu by som chcel ti povedať. Prosím, zdieľaj náš kanál. Podporili sme ťa my, ak vieš to video Hate od Fans. Takže podporili sme ťa my, tak podporaj nás, prosím ťa. Tari, zdieľaj tento kanál preto, lebo si to zaslúžia. Tari, zdieľaj kanál Flying Emotion, lebo majú perfektné videá. Tari, zdieľaj kanál Flying Emotion. Ja to môžem ukončiť, ak sa ti video páčilo, zanechaj like, a ak si neprihlásil na odber kanála, zanechaj odber a čau. Čau, Tari, zdieľaj, díky. Díky, čau. A ešte jedna vec, všetci, čo ste tu boli v tomto videu, tak by som bol rád, keby ste to poslali Tarimu na Facebook. Zaspamujte mu to tam, alebo ja neviem. Presne, nech si to proste pozrie. posielajte mu to tam a čo najviac. Tak čau. Čaute.